otázku. Viete, že v médiách už to rezonuje niekoľko dní. Nemyslím teraz slovenský prípad E. coli, ale vôbec v okolitých krajinách, Česká republika, Nemecko, čiže naše susedné krajiny. A skutočne veľmi intenzívne túto situáciu monitorujeme. Dnes aj na základe toho išiel hlavný hygienik do Košíc, aby aj na mieste zistil túto situáciu. Je to jeden prípad a je tu potvrdená E. coli, ale nie ten kmeň, ktorý je zmutovaný, ktorý je že nemecký. A daný pacient, ktorý sa nakazil v Košiciach, takisto v Nemecku nebol. Dnes existuje na svete, alebo teda existuje 200 typov E. coli. 200. Čiže nás je tu asi 50 a každý v sebe máme miliardu baktérií E. coli. Čiže a rôzne typy. Ja len chcem povedať, že tento pacient, a nech sa to vôbec zľahčovať, len naozaj upokojiť, tento pacient nebol v Nemecku, prísne to monitorujeme, nemá ten typ, ktorý je zmutovaný, áno, je chorý, alebo ochorel a robíme všetko preto, aby sme zistili aj pôvodcu na to.